Yo, yo, yo. Čau ti, chat. Grankin, 28 mesiacov, ďakujem krásne. Chat, dneska tu máme veľkú vec, lebo na konci streamu bude giveaway. Ja ju tu mám. Mám tu ešte nejaké svoje veci, čo som dostal od nich, aj vlastne s tou mikinou. Táto je moja, ale vy dostanete rovnaký balík. Je tu nejaký kolagén drink, ktorý budem piť, lebo mám staré zedovské kosti. Energy sticks, ktoré som si ešte zobral. Lutein na oči. Ginko na kotrbu. A toto som si ešte zobral. Toto je moje, ktoré potrebujete vedieť. To je laktobacily na trávenie. No ale tu je tá mikina, chat. Damn boy. Damn boy. Mikina má niekoľko vymožeností. Hneď vám poviem, aké to sú. Prvá vymoženosť je táto obrovská kapuca, ktorú si môžete proste natiahnuť aj cez sluchátka a viete si ju proste naštelovať akokoľvek chcete, lebo tu je taký jak taký vystužený drôtik, čiže proste máte normálne, že full focus na monitor. Je to úplne mega, je to úplne geniálne. V strede máte zips, kde máte vačok, kam si môžete dať, ja neviem, nejaký snack. Čekujte to, hodím si tam snack. Tut. Zapnem. Švip. A vybavené. Mám tu snackos. Čiže viem si ju vlastne vybrať. Na oboch zápestiach sú takéto vačky. A vlastne si tam viete dať takú gelovú výstuž, takúto. Že keď máte položenú ruku, tak chápete, proste máte tam výstuž, nebude vás boleť zápestie, dostanete karpálny tunel. Čakaj, si to tam plesnem a zapnem. Št. Tak, wow, extrém, let's go! Proste brutálna mikča, brutálna mikinka. Takže dneska na konci streamu pacneme klasický giveaway a jeden z vás vyhrá túto limitovanú mikinu, je ich že 5 kusov tejto mikiny, viac není, viac nebude, vybavené do Littles. Do Littles. Dobre, ideme hrať Fortnite, lebo 5M má nejaký pretlak a proste Slovákom nejde napojiť na 5M, na žiadny server, takže na ne nemám náladu hrať dneska vôbec GTAčko. Zmotaný som na Fortnite. Ja si dám, že solo, dám si solo hru. Na rozohriate, je tu nejaký Star Wars event, predpokladám. A potom by sme mohli dať nejaké customky. Mohli by sme dať nejaké customky, čo sme sa o nich bavili, že spolu. Takže ak máte Fortnite, dajte si to, neviem, sťahovať. A môžeme zahrať nejak spolu. Neviem jak, to mi budete musieť poradiť, budete musieť povedať. Ale mohli by sme spolu si potom zahrať, chat. Nech hráme proste spoločne. Čo vy na to? Jak sa to dá? Napíšte mi zatiaľ, že jak sa dá urobiť nejaká custom hra, alebo čo. Rád si s vami zagejmujem.
za koľko sa bude predávať Miča. Nebude sa predávať. Ne, to proste vyrobili sme v spolupráci s doktorom Maxom 5 mikín, jedna pre mňa, druhá pre Nespiho, tretia pre vás, mojich divákov, štvrtá pre Nespiho divákov a o piatu robí, neviem, či ešte robí Dr. Max giveaway na svojich socials. Takže tak, ak by ste chceli nejaké doplnky, tak bežte na doktor, lekáren Dr. Max lomeno level up. www.drmax.sk/level-up a tam zoženete všetky tieto vitamíny, ktoré aj ja používam. Dobre, ideme na to, ideme hrať. Dáme si soličko. A vy mi zatiaľ môžete povedať, že jak to budeme toto. Jak sa to dá hrať, že spolu. Tie customky. A na customky potrebuješ support a creator. Fakt? Však ste hovorili, že to netreba mať, či? To nejde len tak? Takže vy ste ma tu zmotali, že to ide a nakoniec to nejde len tak? Na Fortnite nemá priamo customky, on má rôzne mody a mapy, kde sa dajú napojiť viac hráčov, alebo proste build game, není to také ako v PUBG. Aha. Čiže vy ste ma tu úplne na to zmotali. Čiže všetci ste ma na to zmotali, že sa to dá a vlastne sa to nedá. Oh, dobre chat, dobre. Takže halus. Takže GG. GG chat. Jak sa inak máte, chat? Ja mám dneska taký deň, chat, taký zlý deň mám. Môj mám, že nula energie, ty kokos. Som začal cvičiť so ženou a mňa to tak vyčerpalo. Na Overwatch sa nenamotáš. Macy, mám to. Hral som to, ale neviem. Mňa tieto hry bavia proste chvíľu a hlavne to vôbec není... Není to stream hra. Vôbec to není hra na stream. Ten Overwatch. Neviem prečo. Vôbec inak neviem, kam mám skočiť, chat. Idem sem. Laguje to aj mne teraz, neviem prečo. Jak to, že Šmelinka streamuje a hra 5M? Lebo proste mám pocit, ako keby Slovákom dali ban. Proste veľa... Ne, ono ako keby... Podľa všetkého vypadli 5M servery. A tí, čo boli napojení, tak môžu hrať. Ale tí, čo sa chcú napojiť, tak im to proste nejde. Pozor. Ešte vám to laguje, chat? A nemám ani vysoké rozlíšenie, práveže. Už ne? Dnes o koľkej súťaž? Na konci streamu. Neviem presne o koľkej. No seru, senior Alejandro posíla svoje pozdravy. Ahoj Tadeáško, čau. Som sa chcel s tebou pobaviť o tom, že dúfam, že nebudeš mať o oce nervy proste na ľudí, s ktorými erpíme. Za to, že ako keby ťa za Alejandra porobili, veš. Dúfam, že to tak nebude. Uňavím sa mám dneska na tom slnku si odstať pred prezidentským palácom. Čo si tam robil? Tam robíš čestnú stráž? Išiel by som do boja, ale nemám poriadne zbrane. Tam sa bojuje. Idem tam? Nemal by som byť pussy boy, mal by som bojovať, ne?
Ja sa bojím to hrať, chat. Sám hrať Fortnite, ty kokos. Akože celkom nejaký lútik by to bol, aj toto si myslím. Sice je všetko zelené, nemám nič poriadne. Náboje sú mega dôležité, lebo ja vždycky ich mám strašne málo, neviem prečo. Tam je štít, ja nemám žiaden štít. Idem si poštít, chat. Opla, opla, opla. Niekde tu je typek. Možno aj viac typkov. V týchto domčekoch, ne? Aha! Vybavené. Uhuhuhuhuhu! Kde je? Na tom domčeku niekde, chat. Štity. Kroky, kroky. Ticho. Oh. Som obklúčený. Piči. Jeden bol dole a jeden bol pri mne hore niekde. Ten má ten meč. Dobre, idem tam. Čo ti dáva? Píči, nestihol som utiecť. Dobre, dobre, let's go. Idem ešte jednu. Idem ešte jednu, chat. Škoda, tá brokovnica je strašne pomalá, ja som myslel, že je oveľa silnejšia. Mega je ty kokos pomalá tá brokovnica, to už nebudem ani brať. To nebudem brať. Môžeme dať potom skvády, chat. Môžeme dať potom skvády, pridám si vás. Keď si na blízko z brokov skáč. Áno, Mojko, ale bola tak pomalá tá brokovnica, že ma to normálne až prekvapilo. Dáme potom skvádu. Combat shotgun je na zero buildy celkom dobrá, má rýchlejší fire rate. Ja neviem, čo to bola ani za brokovnica, to bola nejaká nová, čo som mal.
Nemám Fortnite, takže idú grindiť love na novej char. Dobre, dobre, veškaj. Neplánuješ na novú Red Dead Redemption Online? Ne. Famous, ahoj, čau. Prečo nejde RP? Neviem, mojko, proste nefunguje. Dobre, let's go. Kam ideme? Kam ideme, chat? Kam skočíme? Dobre, to som nechcel. Idem hentam na tú farmu. Nejak sa mi nepohodlne sedí chat. Som nejaký... Myšku... Tá myška sa mi zdá byť nejaká malá zrazu. Dolitals. Papa. Dáme Fortnite? Memďau, poď, poď. Pridaj sa k nám, budeme mať skvodu. A ty nejsi taký Fortnite player, či si? Ja hovorím, že mňa ten Fortnite celkom akože baví hrať, mňa to baví, len proste chvíľu mi vždycky trvá, kým sa do toho dostanem a nehovorím, že som nejaký úplne najlepší hráč, ale viem zahrať playe. Oh. Kde? Sa tam schováva jak tupec. Nemám granáty? Kokoľ, jak som sa dosral. Čo ti je venom, aj som sa lakol. Čo ti jebe? Fuj, normálne som sa bál. Normálne som sa bál. Ste dvaja?
Dobre, tak jak si ťa one, jak si ťa pridám, MDU? Tak zoberieme ešte niekoho z chatu, MDU. Ja ťa mám vo friendoch, MDU, či ne? MDU. Fuj, pardon, chat. Zapni to MDU a teda teba, Alexandru a zoberieme ešte dvoch. Šmajdu možno zoberieme. Asi to teda stiahnem aj ja. Macy, stiahni kľudne, môžeme zahrať. Someone, someone, prosím ťa, nespamuj. Stačí roznapísať. Dík. Daj si ešte jednu hru a potom sa pridáme. No dobre. Tak šmajda, poď. Šmajda. Verso. Vy všetci máte Stormtrooperov? Jak sa voláš? Ver... Verso 4200. Sú tu dvaja. Sú tu dvaja, ktorý si ty? Dobre, sme štyria. Zero build squad. Ale mikrofón v hre musí byť. Mikrofón v hre. Seru Stasi, chcem sa ťa opýtať, či by si mi nevedel poradiť. Chcem si kúpiť Lenovo Legion 5 z Ryzen 7, 16GB RAM, 1TB SSD, RTX 3070. Máš s tým nejaké skúsenosti? Poprejme, že doprčí iný. 32GB RAM určite, ale inak je to dobrý setup. Inak je to veľmi dobrý setup. To je notebook, že? Ja taký mám a je super. Ale rámky určite 30. V dnešnej dobe 16GB RAM je podľa mňa, že extrémne nič. Dobre, zapínam. A mikrofóny v hre určite zapínajte tiež. Ejo, ruky nad hlavou. Jak si to zapnem? Jak si zapnem voice chat? Push to talk? A prečo nemám push to talk? Ejo. Ejo. Haló, počujete ma? Serus, hej. Hey, let's go. Ty kokos, normálne mám gamerský mood, mám chat. Profi gamerský mood. Nastavím si open mic, lebo im budem vyprávať do hry veci, ktoré sa vyprávam s vami. Nemáš na to nejaký zľavový kód? Nemám, bohužiaľ, je mi ľúto. Riešil som to s nimi veľakrát, lebo veľa ľudí sa ma pýta nejaký zľavový kód s Lenovom a bolo by to mega, keby sa to podarilo proste tým, že som ich ambasádor. Ale jednoducho... Oni majú taký problém, že ako keby oni nemajú svoj vlastný e-shop. Vieš, že oni ako brand dodajú proste počítače, zariadenia do obchodov ako je Alza, Datart, Najelektrodom a tak ďalej. A ja... Keby chcem ako keby nejaký zľavový kód,
tak by som musel promovať aj tie... Strašne mi to vrieska. Haló. Aj tie ďalšie obchody, veš. Haló. Haló. A prečo má Marvel fan level 1? To je Panterko z Discord. Poverný fanušik. Paráda, paráda. Tak... A nebude rozprávať pravdepodobne. Dúfam, že aj budete rozprávať chalene a vyhráme. Kam ideme? Pomeš sa. OK. Šmajada zavelil, tak ideme čet. Slažo, môžem potom s vami? Budeme mať už len jedno miesto, lebo pôjde Memdev s jeho priateľkou. Takže ešte jedno miesto nám potom ostáva voľné, tak niekoho z vás ešte vyberem. Ja neviem, jak sa mám posadiť tak, aby som proste onej mohol normálne hrať. To Šmajda má takýto hlas, to za toho človeka bojujem, aby bol mod omg. No však ja neviem, prečo furt za neho bojujete, aby bol mod, ja to nerozumiem. Ja vám hovorím, že proste nemôže byť mod. No akože padá tu, že 7000 ľudí, takže toto bude veľmi rýchly squad game. Pohada, zabijeme ich. GG. Hrá mi hudba. Dobre, zero buildy, dobre. Tak je nestávanie. Kráš. Žiadne stávanie, prečo by si mal stávať? To už není Fortnite do stávaní. Ja neviem stávať, ale hrám stávanie. To je čo? Jebe, 5 HP, chlapci moji, teraz som vyvajpoval celý skvad jak najväčší king a vy mi nehovoríte, že neviem hrať Fortnite. Dovidenia, papa, majte sa krásne. Ani som nedýchal, chat. Ani som nedýchal. Bežím, chlapci, nebojte sa nič. No, kde ja sú, kde sú? Kráša. Sú vnútri v baráku? Sú dvaja v baráku. Čiže tam je jeden. Prosím, ja som strašný majster. Lucia Rusová, 5 mesiacov, ďakujem ti veľmi krásne, že tu si s nami už 5 mesiacov a Samuel TV 5, 6, 28 mesiacov, ďakujem ti veľce krásne, vítaj znova u nás. Sú tu nejaké lekárničky ešte, alebo také nejaké veci, keby ste chceli? Ktorý bútal týpka. Do piči! Náboje nemám. Ja tiež ne. Svietý slažoch, kamoško. Zober, toto nepotrebuje náboje. Hentu onu, Star Wars vec.
to také wack, či? Akože dosť napiču. Z vás niekto strieľa? Ale keď nemáš náboje, mŕtvý, tak je mŕtvý, mŕtvý. Pedi, ono. Chcete niekto štíty? Mám malé štíty. Marvel fan. No daj mi Marvel fan. Jeden, lebo ja som mŕtvý. Tak tu máš verso zozadu za tebou a ešte je tam lekárnička položená. Tu je štít a tuto je lekárnička niekde bola. Strašne ticho sú? Sú ticho? Tak ticho rozprávajú. Či ja moc hučím? Sú ticho podľa vás všet? Akože povedzte mi, keď sú... Aj hra, keď je ticho, povedzte kľudne. Nehambite sa. Macy, ty si ešte niečo písala, ale som si nevšimol tvoju správu, prepáč. Oni hlavne ani nič nerozprávajú, vieš. Sa hambia si. Nechápem. Kúkajú môj stream 7 rokov a hambia sa rozprávať v ňom. To je halus. Pohodička, chat, 6 kilov, let's go. Tu pridali tieto trón blbostičky. Poďte sám k tejto čisternej, to dáva hýli. To keď rozbijeme? Tu capturujeme teraz nejaký point, alebo čo? Toto dáva zbrane. Fakt? A hen to jak rozbi- to máme zničiť? Ten slurp? No hej, to musíme zničiť. Discord potom? O, môžeme, hej, Discord. Ale neviem, jak budeme, cez... To si teraz... Ježiš, tak ty si to fakt zničil. Ja sa pribujem na budúce, lebo sa to bude sťahovať 12 rokov. Tak si to daj sťahovať, prosím ťa. Uiii, Vianoce. Dobre, mal by sme ísť do zóny, lebo nás zožere. Sťahujem, sťahujem. Ja tu mám nejaké tieto perky, ne? To je super perk, keď sa slidujem, tak mi to pridáva ammo do tejto zbrane, to je mega. To je dosť dobrý perčík. To čo si spravil, šmajda, si sa zakuklil, alebo čo? Ty zobral lightsaber z inej dimenzie. Ver si ten lightsaber. Nechcem ho vôbec. Koukám po nejaké nové herní mašine, místo toho starého vraku, co mám, nejaké doporučení. A je ten, na ktorém hraješ, vypadá fajne, co je to prečne za model. Lenovo C320, tuším, taká Cube, krabica. V štúdiu mám o niečo lepší, novší model, a to je Legion Tower 7, myslím, že z roku 2022. Veľmi dobrý konfig je to. Akože aj tento konfig, čo je tu, tak není úplne zlý. Je tam 2080, TI. i9, procesor tuším, 32 GB RAM mám taký pocit, akože už vieš aj lepší konfig zohnať, ale je to fajn. Čo tu? Niekto je? Vy označujete, ale nič nehovoríte, chlapci. Kde? A tu sa strašne fajti, kámo, tam vybuchujú one. Sú tam celá skvada, celá skvada. Ja však ani počuť. Ideme ich vybombiť? Jeb, kamoško, jednotka. No však akože môžeme to skúsiť. Je to aj jeden minus.
Na streche? Áno, ešte správa. Memdev máš tam dva. Aký memdev? Memdev ryb. Kokočina. Dobre, vybavili ma aj mňa. Škoda. Relax, ďakujem krásne za T1 členstvo, vitaj. Ďakujem. Ale dobrú jednotku som mu dal typkovi, ne? Náhodou, musíte uznať. Musíte uznať, že som pleskol pekne typkovi. FPS ťa netrapia? Vôbec, absolútne. Pri žiadnej hre, kámo. Všetko fičí úplne pohode. Dobre, díky chaloši, striedame. Dobre, Memdev, jak si na tom? Jak sa voláš? Inak tá teoretická otázka, keď si zožijem 2 16 GB rámky, tak ich viem vymeniť v Legione. Neviem, či to ide na tom notebooku, ale tak na niektorých notebookoch sa dajú vymeniť rámky, ale tiež tam je nejaký limit, že nemôžeš to prehnať. Ready sme? Ale ja viem, že si ready, Memdev, ale jak sa voláš? V hre? Dano, ne? To si ty. Dano, ne. A hovoríme v hre, alebo jak? Ten Discord? Tak poďme na Discord. Tak mi zavolaj na Discorde, prosím ťa. Memdev, čau. Dáme tria, alebo... Akože môžeme aj trio. Tak, teraz ma nebudete počuť v hre, že? No, tak... No. Halus, ja sa tam rozprávam halu. Sám. Slážo, není ťa počuť inač. Jak ne? Iba na streame ťa počujem. Jak ma nepočuješ? Ježiš, čo sa mi tu zase stalo, čet? No, halo, už ma počuješ? Áno, už ťa počujem. No, paráda. Prosím ťa. Neviem, prečo tu je šmajda. Ja ho kiknem. No, dáš manage a kick. Ja, mám to. A toto je kto? Toho tiež kick. A zapínaj rýchlo. Alebo si to mám dať ako private lobby. No, už to je jedno. Dobre, vydrž. Čiže, čo mám? Zero build, trio. Čo si dá? Tu máš party lídra a nastav tady. To čo sú tu za... A to čo sú tu za tieto? Ja tiež nechápem, ale nejak to nastav, nejak to zvládneš. Ale prosím ťa, vysvetli mi to, Majko. Dajte sa ready. No proste daj ready a všetko pochopíte. Pripoj si dovolí naše exam fidget, prosím. Hraj to druhýkrát za svoj život. Jak to spravím? To sa tam musím teraz pripojiť, či? To hádam, nemusím teraz riešiť, či? Už dlho sme sa nepočuli. No, tomu ver, dlho sme nehrali. Ja už niekedy tak rozmýšľam, či s tebou nezahrám Tarkov, ale neviem, že či ty ešte hrávaš Tarkov. No, občas. Musím si dať dole mikinu, lebo teplo mi je v nej. Hej, vidím. No a ty čo? Alebo vy dva, jak sa máte? My sa máme dobre. Sme oné... som jej oné kúpil GeForce Now, neviem či poznáš. Áno. No to je vlastne, keď nemáš dobrý komp, uh-huh. Tak cez to si kúpiš preplatné a môžeš hrať hry ako keby na vzdialenom počítači. Áááá, okej. Čiže teraz skúšame rôzne hry. No dobre, kam ideme?
Neviem kámo, vôbec. Ja mám celú mapu zakrytú, čiže fakt netuším. Tak poďme sem, to je taká, taká farma. A ty si niekedy hrala, Alexandra? Ne? Raz to hrala, nie? Ale to bolo na plejku. No, áno, dobre. Spaceom skáčeš, Ečkom bereš zbrane. Čakaj, ja som skočila. No, všetko dobre. Všetko dobre, no. No, to zajazdím, chopíš. Mám ten Fortnite stáhnout? Stiahni, kámo. Kámo, milión vecí, to je jedno, proste ber zbrane a strieľaj nepriateľov. No, asi tak, okej. A ich tu bude asi milión. Takže ideme vyhrať, hej. Hovoríš. Akože rád by som dneska aspoň možno jednu vyhral. Ale dnes není môj deň, takže to bude dneska tragédia vo všetkom asi, čo spravím. Dobre, mohol som aj takto. Som čo zobral? Do všetkého, čo búcháš, tak vlastne to vieš ničiť. To je z Attack on Titan vec, tuším. Ja to nemám že nič vôbec. Čestky treba brať, tam je najlepší loot. Niekto strieľa? Kde ste? Opa. Neviem, ja som tu. Ja, je to Alex sa strieľa. Tu niekto je, niekto. Hej, kde? To ne, toho nestrieľaj! No. Alebo už strieľaj. Už strieľaj. Ježiš, ale však ja neviem, ako sa to vec. To tu zvračí, kamoško. Opa, idem preč. Bye bye. Dobre, nok. Ja neviem, ak sa... Výborné. Dobre, ešte jeden niekde bude. Ešte jeden, vzadu. Jak si premením zbraň? Kolečkom, keď nemáš nastavené kolečko. Jej! Minus, minus, minus. Ja neviem, čo sa týmto robí, ale poletujem to jak jebli. No tak to bol extrémne chaotický zažitok. Počkaj, ja ťa dvihnem, stoj, nehyb sa. Dobre, mám zbraň. Čiže to je prvý, ale to je extrémna hovadina, to nemá ani full auto. Ak sa to dá nejak prepínať tu na. Ohyluj sa lekárničko, daj si do ruky. A podrž... Máš lekárničku? Mala ju v ruke. Máš. No. No proste drž myšku, jak keby si chcel strieľať, tak, výborné. To rovno vyhodím, to je úplná blbosť. Máš náboje? 308. No dobre, to postačí na istú domu. Nevieš, či sa tu zaprebili semi auto? Nedá. Nedá, takže keď proste tá zbraň... máš zbraň, tak je tak, jak je. Okay. A čo je ODM gear, prosím ťa? To je sračka, ono to ani neber. Môžeš to použiť ako Spider-Man rukavice? Musím prestaviť na anglickú klasnicu, lebo... No, aby si mohol meniť tieto. Hej, viem, ale... Proste v boji som dobre, to nevedel používať. Dobre, kam ide, lebo akože s týmto lootom moc toho ne... No nič, treba prehľadávať domy, lootovať veci. Bráško, našiel som... fajnou pištolku. Mám reálnu zbraň, fúha, dobre. Daj, potrebujete niekto niečo? Zbrania a náboje. No, tak... Ale neviem, kam pôjdeme. Ania. Jak si na tom? Saška? To sa pýtam teba. Čo máš? Ne, sniperku, aha. Príde ti na game lepší stolný kom nebo noťaz? Kom má možno svoju komponentu, ale noťaz zase sebereš vždy sebou. Nebo sa rozhodnúť. Tak záleží na tom, čo robíš, kde si a tak, či sa často pohybuješ, premiesňuješ, či chodíš na výlety, alebo k babke, alebo tak, proste vieš, že... Ja osobne som za stolný komp, proste máš stolný komp, máš ho doma, máš ho vybombený. A hráš sa hry, vieš. Keď ješ niekde k babke, tak... Ja by som to vieš, ak bral. Stolný komp a konzola. Asi tak by som to takýto... Čo si urobil? To si dal neviem, štít. Čo som robil? To je taký štít. Cez ktorý sa nedá strieľať. Teda, že ty budeš strieľať von, ale dnu sa nedá strieľať, tuším. Ja aj tak to som možno nemusel použiť. To si nemusel použiť. No ale to je jedno, lebo tie granáty v tom boji aj tak proste to je taká... taká... Boje v tejto hre sú extrémne hektické, že proste ty ani nevieš, čo máš robiť. Tak to let. Dobre, zober si toto. Troška a vypí to, to ti dá shield. Poďte za mnou, poďte von, poďte von. Idem. A na lúčku poďte. Dobre. Len tu je niekde česta, chcel som poďte, vybrať. Nebojte sa, ja vám dám všetko, aha. No, zastavte sa tam. Ne, poďte tuto bližšie, pod no. Dolinku, poďte. Stojte, stojte. No. Alex, choď k nemu. Alex. Aha. Ja aj tak. Okay, tak sa milé. Štíty, veš?
Hej, hej. Dobre, pohoda, tak poďme naspäť tam vylútiť to. Sme v zóne, takže pohodička. Ono, ja som Fortnite hral ešte sa dôb, kedy ono, to bolo, že stavať iba, hejš, a to bolo. Chápem. Ale nejak som si potom na to zvykol, a teraz to tak divné. Ok, to si vezmem. Jaké máš zbranie, prosím ťa? Saška. Nevidel, jak sa stará, ne? Ja, svoju priateľku. Tak tu si zoberáme toto. Jaké je to cute. To je na close. Mm-hmm. Na blízko. Aj toto? Aj tie náboje, no. Ok. Mám nejaký kľúč, prosím ťa, našej kľúč. Vôbec netuším, kámo. Tie náboje si zober, to mám. Tak, to máš. Potom sú tu niek- kde tu aj také vojenské čestky, tam sú náboje väčšinou. Hej, hej, tie práve zbieram. Vieš, už čo som dlho nehral, PUBG. Kámo, no. PUBG. Je tam niečo nové, či ani ne? Absolutne netuším. Reálne som to hral na posledy, čo sme to hrali spolu. Musím prestať s roleplayom, budem mať čas na iné hry. No. Vraj kľúči na nejaké čestky. Aha, uh-huh, okej. Okay. Pozrieme mapu. Kde je čo? Poďme sem. To je nejaká pumpa asi. Pumpa. Čo ideme ako benzín alebo? Nie. Ja som potom ready. Máš to? Tak zapínaj, si ťa pridám. To je nejaké NPCčko, to tancuje. Čo to To sú nejaké, kámo, one, safey. Ale neviem, čo sa stane, keď to otvoríme, kámo. Ja to, ideme to otvoriť, kašľaj to. Neviem, čo sa stane. Ten smiech. No, výborne. Koľko to má životov, prosím ťa, no? Mŕtva. Môžeme otvárať. Ečkom držíš, Saška? A... Nie, stačí kliknúť, stačí kliknúť Ečkom. Hej, stačí kliknúť? Mhm. Okay. A tu je asi iba zlato, to neviem na čo je. Na čo to je? No myslím, že vieš kupovať, nie? Za zlato nejaké tie veci. Akože vieš, ale ono sa ti to prenáša z hry na hru? Ne. Ja, nie, myslím, akože proste tu nájdeš nejaký automat, ne, v hre a... Áno, no, ten je tuto kúsok na farme, ale tam už asi nemôžeme ísť, lebo... Prosím ťa, poďme tam. Počkaj, neviem, či sa... Vy... Á, ne, ne, dobre, nič, chill. Alebo tak, ja neviem, tak... To už je mimo zónu, vieš, tak tam asi nepôjdeme. Aj, tak poďme mimo. Teda nemimo, ale poďme ďalej. Kľud, aký japonský kúsok. Jablko. Ukladá sa ti to zlato z hry na hru? Fakt? A keď skapem, tak mi to nezmizne? Slab juice, či slab juice, prosím ťa. Mám to nejaký také, že čo to robí, akože popis tej veci, alebo... Pozri sa, poď sem. No. To ťa asi healuje, ne? No, ne, dáva ti to šprinty. Staminu ti to... Ja, shield mi to doplnilo. Niečo tu strieľa. Pred nami asi. Tu je niekde čestka. F-kom vyťahuješ taký meč potom. Broka. To si je kope. Dobre, pred nami strelba. Za týmto domčekom. Okay. A tu pri nás. Pred nami. To bolo dosť blízko, ne? No tu pod nami bol typek. Ale nevidím. Už ho vidím. Shieldy minus, shieldy minus. Zdrha. Kde je? No, pri mne. Reálne predo mnou. Môj aim bolí. Zase si doplnil shieldy. Nie je zle. A teraz ako vždy zmizol? Niekde na boku, ale pozor, na tom kopci hore je celá skvada, kamarát. Aha, okej. Okay. Doplním náboje. Zóna inak, shit.
Dobre, mám 300. Poď sem, poď sem, poď sem, no poďme, no. Poď. Poďte do toho, poďte do toho. A kam ideme? Drift. Kam ideme? Daj space, Zvaný. Daj space, hneď daj ti space, dá to... tento. A poď len rovno, drž Včko. A mierme sem, k tým, k tomu ladovcu. No ja to nie je to, ono, ja som neskoro ale, ale ja tam dobehnem, pora. Favia má výpadok, hej, hej. Potom keď si ti nejdu na boje, tak mám 300 do SMGčka a 200 do main rifle. Ja nemám nie žiadne náboje, kamoško. Ja ti hodím, man, musím k tebe dobehnúť, lebo vieš ako. Niekto tu je. No, no po mne strieľajú. Minus. Okej. Okay. Vidím ich, Memdev. No, musíš na mňa počkať, lebo on je. Už som tu. Kde je? V dome? Piča. Kde? Aha. Vybavené. Výborné. Zóna! No, topa. Asi bežte. Tyško, som sa zľakol. Opa, počkaj, tu je one, diera. No. Tak sme došli. Keby som tu nepovedal. Je tam ziplina, vyskočte vy v ňom. Bohda, to tam je nejaký vír veterný a one, ťa to... Ale poďte vy vírkovia, zóna ide. No však ja behám. Čiže tak, že to si nikde neocenili môj one shot kill? Chceš teda boje teda? Na čo tryhardím, chat? Ja? No. Vieš čo? Akože mám... A to nejaký kľúč? Kamoško. Mám, čo? Že heavy sniper rifleku epickú. Áno? Takže ideme na to. Nice. Kebyže máš ten kľúč aj tak, to je ešte nejaká zlatá táto. Si to čo si zobrať? No však zober si čo chceš. No ja neviem, či je dobré. No. Neviem, či po vás niekto náhodou nestrieľa. Ne, my sme pohode. Ono v stade asi ani nič. Aj keď zober si toto tu. A niekde tu strieľajú. Ale nie na miesto toho. Zober si na miesto niečo iného. No, napríklad. Výborné. A máš naboje? No, hej. Dobre, tak poďme. Dobre, kde si to? Poď sem, dám ti naboje slážu, keď chceš teda. No je v pohode. Dobrokovnice nejaké? Či? No, nemáš? Mám 4. Oh, tak to nič. Ja? No tak však. Po niekom sa tu strieľa. Po nás. Pa. Pa. To bol taktický skok dole? Mhm. A už vidím. Mhm. Nok. Môj aim je, že chudácky aim mám, kamarát. No, ja tiež. Dead. Ďalší vidím. A nie, to je... Nok. Ja dorazím. Mohol som ho hen tak one? Tak nedorazím, lebo strom. Obstreľovať? Pa, tam je nikto ďalší. Kde? Tam v tom potôčiku. Je to 3 oči, ešte jeden by tam mal byť. Daj to teda nok, nie jeden. To vyzerá jak bot. No. Alebo, neviem, niekto jak my. Tam beha po kopčeku. Nevidím ho. Jeden je po vode a druhý je za domčekom. Vo vode minus. A ešte tam za týmto domčekom niekde. Dobre. Ja potrebujem niečo na... proste automa... Tam. Klima. Chápeš, nemal som prebité. Typy
prostě beží doprava a vycházím to. Zabil jsi ho? Ne. Zdrav. Fakt jsem nemal prebité, čo ti jebe, to mohlo být clean shot. To je špina. Zóna. A jinak hej, no. Jste mi mohli skorej povedať. Minus. Kúšem moc zóna? Ne, pohoda. Jeden deň nehráš RP a všetci sa stojí do zblázni. Pohoda. Ono však môžem dať RP v Fortnite, vieš ak. To asi ani neviem predstaviť, kamoško. No asi ani, ale však ne. Dobrá, zónka je už nejaká mini, takže mali by sme si dávať asi pozor. A koľko ešte? Ono je 15. Ešte 15 hráčov. Čiže 12. Hore na kopci? Na kopci. To sú nejakí tryhardery. Dobre. To ich ani nemusíme snajpiť, kamoško, či? Neviem, však zistíme to o chvíľu. Akurát oni majú high ground a vieš, ak to väčšinou dopadá, keď má high ground. Hej, tak mali by sme sa asi premiesniť. To je blbosť ich tu snajpiť, podľa mňa. Teraz som myslel shot, ktorý mal byť. Oni sa tam strelali ešte s niekým, kámo. No však to treba využiť. Dostal hit 132. Je dead, je knock. Doraz ho, doraz ho. No, musím prebiť, lebo to je snipeka na jeden náboj. Ešte hore na kopci. Nemám náboj. Kápeč, netrafil som. Jaké potrebuješ? Beží za ním, beží za ním. Jak dám, že čas k nábojom? Čo ti jebe, ho neviem trafiť, čo som a retardovaný? Kičko. Sú to one? Sú to ty, čo potrebuješ? To je sukin! Treba ho doraziť. Ja sa snažím. On padol dole, chápeš? No, výborné. Dobrá, tu je dole. Hej, vidím ho. Bože, môj aim je otras, extrém. Odzadu chápeš. Idú, odzadu idú, chalani, pozor, teda chalana baba. Zozadu. Preboha. Dobre, tento je vybavený, poďte za mnou. No počkaj, tu jeho máme typek, vieš? Jednok, jednok. Dobre, dead. Po tom lade sa nedá chodiť. Sme dobrí. Vidím ďalšieho, tuna. Pozor. Kde? Ako označujem. Skúsim to vybehnúť po snehu hore. Aha, zóna je u nás. No áno, takže sme dobré. Počkajte. Pod nami je typek. Pod vami, zelené triko, zelené triko. Ja ho vybombím, on o mňa nevie. Dobre. Je dead. S takýmto detským lootom hrajú. A kde je zbytok? Akože polka... A hentam, hentam. Jak je domček? Ja vidím. Chápeš. On skočí. Chápeš? On proste skočí. Dobre, zo mňa by nebol dobrý sniper. Čo si dal on za slide? Neslide. Ja som smutný zo seba. Dostala hit. Typek hraje Matrix so mnou. Tak ale proste ty ho nehitneš, chápeš, od milimeter. Kde je? No tam. Mŕtva? Výborné.
No a teraz by ma zaujímalo, že... Posledný je kde? Sa skrýva takde v kričku. Je AFK, ne? Keby nás posledný typek vybombil všetkých. To akože, kde je zóna? No, zóna není. No a teraz čo ako budeme robiť? Alebo je tam hore, kamoško, ti hovorím. Kde? No tam. Niekde strela, niekde strela. To som vystrel ja, tam hore nad nami podľa mňa bude. No tak poďme tam. Ale ja neviem, že či tam je, ale jak sa tam chci dostať ešte? Hej, let's ťa, go. Prvá hra, prvá výhra. Akože... Let's go. Úplne jednoduché, prosím ťa, takáto hra. Ideme ďalšiu? A poď do lobby. Ja aj do lobby? Tak dobre. Retro do lobby. To nejde cez to, keď... Mej si chceš s nami? Asi zoberiem ešte jedného hráča. Ja aj, okej. Okay. Mej si ove. Mej si ov. Tu sa som nejaký ružový tento. Dážniček. Ja som taký dostala. A na Discorde? Tak to vôbec. Máš request? Cego, Alexandra vás poťahala? Hej no, Alexandra nás poťahala. Určite. Ne, do piče, ja som to level, prosím ťa, pozvi ma. Jasné. Pozvi ma. Ti páči, máš tam invite. No a ja ti dám zase ono. Počkaj, daj mi lídra. Máš. Iba Macy, ukáž. Pošlem ti frienda. Ne, ale musí mi dať aj to čísielko kde asi. Kde znamená typek na Discord, či? Typek? Asi baba, skôr by som povedal. Jaj? Tak ja neviem však. Hej, hej. Ale potrebujem aj to čísielko. Jak dám hashtag? Jak napíšem hashtag? Napíšem niekto hashtag, kto je tu. Level 2, level 3, level 4 a level 18. Ja si myslím, že Alt X? Ne, to nejde. Ja mám inú klávesnicu. Akože anglickú kvôli Fortniteu. Dobre, chat, nespamujte teraz, si neviem skopírovať. Jak sa píše on hashtag. Ale lebo mám anglickú klávesnicu nastavenú. Jaj. No a ja ju viem pridať sem do hovoru? No, ja ju pridám. A ty máš? Aj tak by si mal vedieť. No, vyzerám tak. Pojkaj? Však ne, vpravo hore máš, nie? Plusko. A. Ah. No, haló? Haló. Servus. Servus. Myslím, že musím dať tiež strašne bľačia. No, ja som ready. Hlavy. Ďalší winchat. Šmajda, koľko má rokov? Ja neviem, koľko má šmajda rokov. Mám podľa mňa, že 40, ale na schod si upravuje hlas, aby znal, že má 12. Ne? Nezda sa vám tak, čet? Podľa mňa to môže byť true. Kopíruješ hashtag me? Láci, nikoho bojebať. Aký dobrý noťaz na gaming by si odporúčal? Mám ten stolný, ale chápeš, keby trebalo niekde priniesť, tak by som mal prednostný napríklad ku babe, alebo do auta na dlhé cesty a dačo si len treba, chápeš? Legion. i5, i7. Lenovo Legion, tieto notebooky sú dobré na gaming. Abo Lenovo Legion 5. Dobre, kam ideme? Mám ide veľ. No, ja mám veľiť, hej, dobre, tak podľa mojich taktických plánov by som to vzal niekde sem. Dobre, kľudne, Mojko. Tak asi poviem. Let's go! Ale pozri sa, Alex, vyhrala si prvú hru, ako sa cítiš? Tak. OK. To bolo tak autentické, až to boli. Dobre, zase 7000 ľudí. Toto je inak nejaká populárna lokácia, lebo tu extrémne veľa ľudí padá. Hej. Však ideme ich vybaviť, ne? Čím skôr ich vybavíme, tým skôr to vyhráme, či ako? Idem ja úplne sem dozadu. Ja nič nebude určite. Spás, však dievčatá ťa ochránia.
No, však. Tak hlavne sa držte nejak pri sebe. Drži sa pri Memdevovi, on vás ochráni. No, to som úplne nemyslel, ale však. Šoci jebe, fialová ona, húfnica. To mi nikto nepovedal, že sa nepovedal, že hráčov sú boti. Ja viem, že sú to boti, mojko. Hráme s malými levelmi, preto sú to väčšinou, že boti. Dobre, týpek po mne, extrémne. A odzadu vám idú. Jede, je nok. Mej si pomoc. Mŕtvý, mŕtvý, mŕtvý. Ešte niekto odzadu, ešte ide. Potrebujem naboje do brokovnice, kebyže niekto máte. Ty nemáš zbraň? Či má? Máš. Čo dostane, keď capturnem tú zónu? Dostane zbraňa nejaké. Ne, tak to idem robiť. To by si mohol spraviť inak, no. No tak ja to budem čakať, ale. Nerobí sa to rýchlejšie, keď sú v tom viacerí? Áno, robí. Tak poďte do toho krúžku. Vieš, že sú to boti, ale po každom... Ale tak vieš, hádam, vidíš, ktorý hráč je bot a ktorý hráč není bot. Prosím sa len... A čo? Piče, ja sa budem prsiť, keď ja chcem. Pinči len! Ty kakat. Dobre, prvá vec, poďte všetci sem. Poďte sem. Á, nice. To máte takto toto, keď chcete. To vám dá štíty. Ja vidím čestky, ja mám nejaký wallhack, alebo čo? Na boje do brokovnice by som zišli. No, taký. Nejaké mám. Ja vidím čestky, okay. Normálne. Všetky. Ale jak to? Máš teraz ty? Opa, pozor, typek. Jak to, že vidím čestky, čo je to? Čo je? Dobre, to tak má byť? Ste klejmi v lajku? Aha, dobre. Takže vraj, keď klejmeme v lajku, tak chvíľku potom vidíme čestky, kde sú. Tak to je jeba celkom. To je dobré. Ja že už nejaké cheaty mám, alebo čo? Jaj? Však ty cheaty. Bez môjho vedomia. Jasné, jasné. To akože, musím povedať, že cheatujem, hej? Však neviem, povedz ty. Aha, dobré. Používate gadžety? Akože myslíš tie perky? No, kam ideme? Neviem, vydrž ešte chvíľušku. Že už ja, akože máte loot, hej, všetko ready. Tak mám brokovnicu fialovú, mám sniperku fialovú, len ešte niečo také rýchlo by sa hodilo. To je zase čo? Dobre, teraz som zapnul. Anime veci sú úlet. No, ja neviem, čo tu je inak vôbec v okolí. No, absolútne neduším. Medium up, povedzme, Icarus Magazine Size. Sniper, I figure, one extra ammo, in the magazine. Asi, proste. To je mimo zónu. Tak poďme takto nejako krajom asi. Tie perky sú dobré, len tie dobré sú rare. No však áno, áno. Minule som mal dobrý perk, minulú hru, že keď sa slajdujem, tak mi to dáva ammo. Oh! No. Ďalší nok. Ešte jeden. Minus. Výborné.
Toto to bol voľaký kľúčik, to je na čo? To keď nájdeš to sú také čestky špeciálne, tak tam si vieš ňu odomknúť a dostaneš to boli všetko isto boti, čet. Tak to nehrá typek. Že čupí a ide doľava a strieľa popri tom. Ver si náboje. Tak to si mi ich zobrala, okej. Okay. Chceš ísť? Ne. Ty si tryhider. Ale stá si dáček pre teba je nachystaný, ale čakám, keď pôjdeš hrať futbalos. Aký futbalos? Čo? Pred nami v hrade, hore, dole, dole, typek, dole, pod vodou. Dole, hore. Čo ti jebe? Shieldy minus má. Je knock. Ešte jeden beží po kopci tu. Minus. Bejšo. Nie, náboje mi uletia. Ja vás tu vylevelím a potom pojeme hrať skutočný Fortnite na budúce. Ja mám pocit, že toto je, že 90% sú boti, lebo takýto gumakov som akože ešte nikdy nevidel hrať. Počkaj, ako ty nás vylevelíš. Oh, ty kokot. Na tom hrade oproti je nejaký odvážny strelec. Odvážny strelec. Tu sú ináč tie čestky na ten kľúčik. Môžeš si vybrať z toho, že čo chceš. Aha. Kde je ten odvážny strelec? Tam jak je ten, tá mohyla. Tak za ňou. Minus. Výborné. Uuuu, damn boy. Kľúčik, aha, ja nemám kľúčik. Máte štíty? Máte všetko? Všetko máte? Všetko máme, všetko. Počkaj, a to kto si tým kľúčik otvoril? Ja. Aha, chceš to? No, však, čo ja viem. Akože je to dobrá zbraň na blízku. Akože, no, niekto si ju zoberte, lebo však aj tak... Skôr si povedlo. Paráda, dík. Paráda. Chcel si to tým mňa? Nie, ja mám... Pohľa, mám zelenú. Poďme asi dole. Opa, môžem potom dať ešte jednu hru? Či ako každý má jeden pokus sa predviesť? Uvidíme, môj zlatý. Ja som to otvoril? Ale čím však? Ja som nemal kľúč. To Macy si otvorila. A tie ikonky na mapisu svetelné meče dajú ti lepší pohyb, meč a schopnosti. Mne sa najviac osvedčila ikona červená, má bez schopnosti. Pred nami nejaká strelba. Ja vám inak poradím potom, je také, že vizuál audio, že vidíte ako keby chôdzu, strelbu a tak, to je taký mini hečik. To je normálne v nastaveniach sa to dá zapnúť. Aha, že v audio nastaveniach a tam, že visualize audio, tuším. A to si zapnete. Okay. Dobre, tuto nad nami už bude hrot. A nie je to náhodou, no to je jedno. Čo? Nič. Povedz. Však povedz. Ne. Prečo? Když to není urobené pre hluchonemých. Je, a čo? Jaj? Však dole? Ja, zas som nemal prebité, to... Jeden knock, dva dead. Tretí knock. Šesť kilov, jak nič. Dole, pod nami. Rada. Squad wipes. Chcem pomôcť? Tu sú dva ešte. Minus. Je aj ten druhý. A tento sa ešte plazí, ten ešte má homies. Odzadu, ne? Už sa doplazil. Či? Už sa doplazil? No, už nice. Som mu dal do trptu, vieš, tak už sa doplazil. Nice, let's go. Tu má nejakú tyrkisovú gunu. To vyzerá dobre. Highstead Explosive Assault Rifle. Exotic. Exotická zbraň bola. Ale nemám rád tú zbraň samou o sebe. Ne. Takže pasnem túto možnosť. Maj sa.
Je to pre handicapovaných a som si mal tento chat ako handicap, takže mu to musím aj odpustiť. Ale je to dobré, chápeš, lebo proste vidíš, čo sa deje okolo teba. Takže je to akože úplne normálna vec. Čo robí slepka? Prečo to ide len na 60 FPS? Neviem. Na čo ti je... robíš? Preboha? Na čo ti je viac FPS? Seriózne. Je viatrovec aktivé. Ja letím. Ale teda chápem, že veľa ľudí... Mám 800 FPS, wow, to je geniálne, ale proste reálne. Proste máš 60 a hotovo. Dovidenia. 6 zmysel normálne, tie audiovisuals, ale však chápeš, že to ti proste tak zlepší hru, tie audiovisuals. Dokedy je stream? Neviem, vôbec neviem, koľko hodín? 10? Čo tu stojíš? Tak ešte možno opa. Chvíľu. To vôbec neviem, čo sa tu zjavil, nejaký to ostrov. Tu sa proste zjavujú ostrovy zrazu, chápeš? No, aký by som fetoval, mám pocit. Mám 3 perky. Môžem ho? Asi nie. Medium mám uvali sliding. Nech neodostajem na ten ostrom. Your energy regenerate briefly after mantling. Bloodhound. Enemies hit by your marksman, rifle and sniper shots are marked for a brief... Oh, to je dobrý perk, to je dobrý perk. Vidíte niekto? Vôbec ne. Mám taký perk, že keď niekoho trafím, tak ho to markne na chvíľku. Je tu niekto na kopci? Kde? 125. A? Vidíte, a je označený teraz. To je jeba. Ty kokos. Tam ďalší, ale. Menej si Star Wars. To sú nejaké... To sú tie rifty. Hen tu môžete slidovať. Tam nebudem riskovať, lebo sa zabijem. Tak. A to je... To len držíš V-čko a ideš proste, bomby. Oskautujem lokáciu zatiaľ. Co idem ja? Čo si dáva tú kujku? Dobre, idem sa. Čo si? Okej. Okay. Tu je typek. Kde? Pri mne. Minus. Paráda, let's go. Ale padol na zem ešte, ne? Hej. To znamená, že budem mať kamoša. Mám kľúčiky. Dva kľúčiky dokonca. Tuto. Pomoc. Idem, bežím. Nemám staminu. Ešte jeden tu je, bacha, dvaja sú. A tuto hore. Dostal minus shieldy nejaké, ale ne všetky. Počujem helikoptéru, prosím vás. Tu letajú také pičovinky. Ja už môžem nejaký Blackhawk vyletával. Tu je čo nejaké komando? Čo? Komando? Či čo? To sú nejaký... Ne, to sú NPCčka! To ste nemali robiť. No. Dobre, toto by som išiel preč, to by som proste odišiel z tady teraz. Ale mám tu typka, ktorého potrebujem... Kamoško, čo ti jebe, tak tu je tak 7000 ľudí. Tie NPCčka zbytočne budeme fajtiť, sa ešte nezabijú. Počkaj, ale zabijem ešte hráčov, kamoško. Minus, vybavené, hotovo, dovi, dolítal si. Opa, dobre, toto si vezmem. Zlata je lepšia, jak exotická, či ne? Alebo exotická je lepšia, jak zlata? No máš nejakú kartu na tie looty, ne? To je ono asi. No je to, že wild key card, no. Exotic je lepšia? Je to healovací spray, to je celkom dobrý, keby nikto. Dajte si, kľudne. A mne sa vôbec nemieňujú HPčka, čo to čo má znamená? Čo sme nejaký nesmrteľný gádžo, alebo čo? A je to zlatá táto, ja nechcem, hej. Ja už mám modal, tak si ho niekto zoberte. Táto zbraň ma, že extrémne baví, toto čo mám teraz. Máš do nej náboje? Dragunovka. Snajperka.
Budem to brať ako áno. A rýchle SMGčko, to sú dobré. To je dobrý loadout. Potrebuje niekto healy? Alex, ty potrebuješ healy. Už málo života. Sú tu všade krabičky naokolo. Alebo ju posprejuj. Už sa stalo, ešte musím. Štíty máte? OK. Zóna! Tak poviem asi. Dobre, ukáž. Ježišmaria, no tak toto bude halus, tak musíme utekať. Chcel si poďte do internetu futbal, lebo ti sem dať darček? Kámo, nepôjdem už na tú akciu asi určite. Zdravičko, už som prijatý na strednú. Gratulujem, to je veľký krok v živote. Stredná škola, nové začiatky, nové kamarátstva, lásky, profesory. Počkaj, kam ideš? Drogy. Saška. Čo? To som nepovedal. Zóna. Ide od teba preč, proste, mem ďal. Ja, aha, jaj, dobre. Musíš to prijať, tak ako je. OK, dobre. Nejde nič. Bohužiaľ, no. Dobre, nejaká streľba pred nami? Vidíme, kde. Netrafil som, ako inak. Na 155. Okej. To musia byť boti, chat. Všade sú tu okolo. Však nech sú. No. Aj pred nami na kopečku. Mám jedného. Minus ďalší. Minus ďalší. Sorry. Ešte jeden od nich niekde. Robíš? Poď. Utíkaj. Hej. Počkaj. Áno, jasné. Minus. Ty riedíš ako úplný imbecíl. To on vždy mám, ja nevieš operovať žiadnej hre. Ďalšieho? Ty kde sa s nimi fajtuješ? Ty čo? Oni sú v tom poli? Prosím vás, môžete nám vydávať dosť pomoc? Áno, idem na to. Minus. Jak sa zasadím? Držím. Držečko. Ešte niekde. Lama tam poskakuje. Lama. Serus lama. Prečo strieľaš? Tak lama. Uíí, darčeky. To čo je, prosím ťa, tu? A Obi-Wan Kenobi tu stojí. Či čakano. To hodíš. Čo hodí? To hodí, to máš taký ten kanónik, čo dáva štípy. To nedáva hity, tá zbraň. Chápeš? Že ja poviem proste strieľam a on ho to normálne nehituje. Čo za sračku. 9 kg celkom pohodička, ešte už musí. Je v zóne či mimo zóne? Easy. Nice. Paradička. Akože myslím si, že dve výhry celkom... Ale ja si myslím, že to všetko boli boti, kámo, to neexistuje, že toto normálne akože takto hrajú hráči, že hýbe sa doľava a strieľa zároveň. To proste neexistuje, kámo. No však... Vieme do lobby. Šmajda, ne? No ja som lobby. Nebude RPčko, nedá sa mi napojiť chat. Tí, ktorí hrajú, tak hrajú, ale tí, ktorí nehrajú, sa nemôžu napojiť.
A však ono už malo 9, prosím ťa. Jakub slábí 400 mesiacov, let's go! Ideme ešte takto jednu hru? No ja som ready, kvidne. Okay. Môžeme. Let's go! Ďakujem ti krásne, Jakubko, môj zlatý. Malý level, veľa botov, veľký level, veľa profikov? Áno, áno. Aspoň sa vytrenujem. Ale čím si vyšší level, tým menej botov dostávaš v hre, ne? Je tak? Tak by to malo byť, či? Či tak to nefunguje? Takže dáme teraz, že týždeň only Fortnite, či ak? Only Fortnite stream? Huh? Budeš mať, že 100 divákov. Prečo nehrá so mnou, keď... Preto nehrá so mnou, keď mám 120? Ježiš, Majdes to už je. Hej. Dobre, poďme asi do... No, poďme. Do mesta. Nie, poďme do mesta, poďme do mesta. Do mesta? Okej. Okay. Zajtra asi nebude stream chat, možno v nedeľu, alebo pondelok asi, až neviem, uvidím. Som teraz nejaký taký, neviem, potrebujem si asi dať pár dní odpočinok, ty kokos, lebo... Akože psychický detox nejaký. Zistil som, že extrémne furt scrollujem Instagramy a TikToky ani ne, ale skôr Facebook a Twitter. A zistil som, že mi z toho úplne jebe, proste úplne zbytočne. Proste scrollujem... tieto sociálne siete a je to strašný distraction pre mňa. Ja sa cítim tak blbo, keď hovorím, že o, potrebujem si odpočínuť, ale ako keby ono proste fakt tento môj job je proste psychicky niekedy aj Messi dostala vyprask. No. A odkiaľ, aspoň vieš? Ja som spadla. Ja idem zdvihnúť. Aha. Okej. Okay. Si závislý, treba sa liečiť. Je to dosť čo? Možné, aha, že ja neviem, tam je nejaký náznak toho. Už bežím. Bež. A tak akože, povedzme si na rovinu, že neskrolovať sociálne siete v dnešnej dobe je, že... Mám, že 12 nebojú. To čo? Čo sa stalo? Neviem. Aha. Aha. No, to je nejaký one. Hirohito. Či... Tento. To čo je? Kde ste? Áno. Čo robíte tam hore? No, typek to bol dostali? S nejakým anime skinom. No tak to je úlet. A akože za vami sa teraz jak máme dostať? Ide vám tam asi možno ďalší. Na tejto streche sú. Ja sa to snažím one. Dobre, mám ich oboch. Počkaj, prečo som ťa zobral? Som ťa oživiť. Martin čaká 23 mesiacov. Niekto po mne vystrelil nejaký bazmek. Sa kone vystrelil, poďme naspäť. Pôjde. Nok. Odzadu ešte po mne niekto šúti. Tam za stromčekom. Ďakujem ti, za chvíľku 2 roky, parada. Pekneme si, let's go. Vybavený. Nice. Čo? Nejde, tu je čestka. No však ono. Musíte tam mať taký tento... rail, alebo čo to je? No, poď sem, skoč tu na len. Len tu na, prosím, nedole. Koľko stál ten plot armor? Aký plot armor? A drž ved, VTV potom. A proste sa nechaj viesť. No a tu vyskočíme a tu je taká táto platforma. Tu vyskoč. Mhm. Však si úplne invincible. Yes. Jaj, akože v hre myslíš? No a tu je na to. Tak lebo boti proste, chápeš, to je... Prosím, že o to otvorím. Neotvorím. Vybavené. Čo? Čím? Ja, že si umrel.
Ne, ale musíš doskočiť dole. Ja som napríklad na začiatku minulých prázdnin odinštaloval TikTok, lebo mi zaberá veľa času a doteraz ho nemám a som spokojná. No a dúfam, že ťa to nezabije. Ale ja netrávim, že veľa času na sociálnych sieťach. Ja proste napríklad, predstavte si, že striham video a zrazu chytím telefón do ruky a otvorím Instagram, preskrolujem ho, Twitter, preskrolujem ho, úplne že rýchlo. Facebook, preskrolujem ho a znova to vypnem. A nič sa tam ani nestane nové, čo sa môže stať každú pol hodinu nové, nič. Ale proste aj tak to robím. A úplne som jebnutý, lebo proste mi to vadí a viem, že napríklad úplne viem, že keď nekúkam ten telefón, tak sa cítim strašne dobre. Úplne, že sa cítim byť strašne, že happy a tak. A potom kúkam telefón a som taký... Viete, čo tým chcem povedať, alebo ne? Proste... A najhoršie je to, že... Proste... Koľko 10 rokov robím so sociálnymi sieťami a nikdy sa mi to nestalo. A zrazu teraz sa mi to deje, what the fuck. Proste mŕte divné, chápieš? No, tu je ten nákupný vec. Bude dnes aj RP? Áno, áno, dneska 24 hodinový stream, RPčko až do rána a potom rovno do štúdia strieľať videjko, nech máte čo kúkať, kamarát. Poďme sa povoziť v autíčku trošku. A šoferujem. To isto. Nie. Nie. Tak. No, asi. Áno, jasné. No poď, poď, poď. Ideme. Ale tu pojem mimo zónu, počkaj. Počkaj. Zastav. Čo? Ale ja si vyskočím. Dám race. No poď. Musíš to driftovať, kamarátko. Tak ale toto to nejde po tejto trávičke. O ja unesiem obe baby, haha. Aha, dobre. To je pičovina toto auto. No. Super, že teraz sme na kraji zóny. Jaj. Lebo to scrollovanie ťa dopuje serotoninom, teoreticky je človek závislý, najskôr dopamín. To čo je? Ty... Malý chlapec, čo si spravil? Prečo si ma odsotil? Teraz po mne niekto šúti, more! Sorry. Kto odkiaľ? Kde je? Neviem, kde si ty. Lovec motýlov. No. Ale ešte takto, počkaj, lebo au. Dostal na hrtan. Jau? Dobre. Ojojojojoj, to dostávate riadne peteličky. Ale fakt netuším odkiaľ. Z boku aj zo zadu. Aha. Aha, čiže ja mám kľúč. Kolektor. Kolekt tvoj tato akurát tak. Proste na to štúdia, ja neviem, dákoho toho pičovino... No však to sa volá sa dopamín. Proste dopamínový shot, keď si dáš tam. Otvoríš Instagram, dáš si dopamínový shot a ideš ďalej. Tipek. Kde? Pri mne. To čo, oni sa tam spavnujú, alebo čo? Neviem, ale asi zomrem tentokrát. Neboj sa, už idem. Či už si ho vyriešil? Už je dead, už je dead. Paráda. Perky. Som nepochyboval reálne. Fight fingers. Weapon using light ammo reload faster. OK. Čo som spravil? Preboha? Čo robíš? To si zobral meč, ne? On nemá lightsaber. Ty šiel do inej dimenzie. No dobre, už nebuď múdry. A však ja ne. Ježiš, tak... Máš, že budeš disovať. Okay.
Áno, to si vezmem. Ako sa mám? Dobre, celkom. Pôda, čilík. Dobrý, máš meč. Normálne si ma vyškolil. Čo si dal? Ale, čo si čakala? Že je to ako... sa nebude diať, alebo čo? To nejaký otázniček mi bliká, neviem, či to nebude nejaké NPCčko sa zjeble, ktoré mu ono... zašvitori. Oh, veľký štít, dávaj! Počujte, teraz som prišiel 5M, nejde nápoj vôbec. Ľudia, ktorí sa napojili na 5M pred nejakou udalosťou, ktorá sa im stala, tak proste môžu hrať, ale tí, čo sa chcú teraz napojiť, tak im to nejde proste. A hlavne to nešlo, že asi slovenským hráčom podľa všetkého, ale ani Čechom to nešlo. Čiže majú asi nejaký preklad na serveroch, aj keď servery im ukazovali, že proste všetko funguje, chápeš? Zas? Mám ťa kľudne šoferu, ja si beriem motorku. Ja môžem mať drive-by z motorky? Čo ti jebe? Čím trúbíš, Memo? Pravím. Na myške. No, pravím, mierim. No tak ja v aute. To sa nedá ovládať, tá motorka. To je otras, kamoško. Chápeš, tu môžete robiť všetko v tom Fortnite, už to je úplný úlet. A tu sa dá normálne závod. Čo? No? Je ako závod. No závod, proste, oma ideš, závodíš. Ja odkiaľ mám kľúč, neviem. Áno, pravda. Fakt neviem, odkiaľ mám kľúč. Počul si o tej Down syndrom Barbie figurke? Čo? Nepočul, to si si vymyslel. Toto je tvoja main hra? Už nebudeme kamoši? Ale prosím ťa, nevymyšľaj. To proste je, vieš, chat ma školí non-stop, tak občas aj ja musím ten chat vyškoliť. Opa. Round dosť asi. Excellent. Ahoj Blacky, čau čau. Nie je to hra o tom, že by sme mali triať ostatných a vyhrať? Áno, áno, však akurát som hovoril, že... No. Že proste tá hra je o všetkom, len ne o strelaní už teraz. No. Že vraj vyrobil nejakú Down syndrom Barbie figurku. Chápem celkom na hovno, no už hádam, zajtra to pôjde, ak budeš streamovať. Čiže zatra si nebudem streamovať. Neviem, dal som, čo, to, čo máš v ruke? Vystrel to do budovy. Vystrel to do tohto, do toho slurp. Vystrel to, fakt. To proste sa zavesí a vybuchne to. Tak to je cool asi. A ja vôbec neviem, čo tu inak robím. No nie. Aha. Vianoce. Kto? Čo si tam? Prekvapko. Čo mám ďalej, čo si chcel povedať? Legendary Slurp Juice, to čo je nejaký rozdiel? Vypil som to a dáva mi to healy aj životy. Teda, čo? Healy aj životy. Legendary asi teda nejaký lepší, ako normálny. No asi hej. Uhú, kamínko. Ja však to si doteraz mal ty, že? Čo? Však ja mám epické. Ja som ti vedel len. Nechal som sa uniesť trošku. Dobre, už je tu, to čo je? Uuu, sú tam náboje? Jeden. No však dám ti, počkaj, no. Hej, jeden. One náboj. Díky. No čo, ideme ďalej volakam? No pome asi. Strieľať? Urobili sériu postihnutý babík, lebo takých, čo majú nejaké poruchy. Akože fakt? Reálne, chat? Akože...
Tipci. Uteká. Mem devi, jak ide hen. Môžeš toto. Adrian Bus, čau čau. Dobre, čo si o tom myslíte, chat? Čo si o tom vymyslíte? Kde sú všetci? Neviem vôbec, ale tu je nejaký zákop. Tento typek bol tuto v zákope. No, dope, tak dopadne stria. Už idem škade. Aha, on sa do mňa, opa. Jeden minus. Parada, nice. Ešte niekto strieľal? No je? Neviem, ale ten meč je tu? Úplne. Vidíte niekoho? Na 30-ke. Okay. Aha. Dvaja. Minus. A ten druhý bol kde? Tam vzadu. Za týmto? Na 358. Kde? 358. Čo, 358? Hej. No. Tuto kde si behal. Fakt? Mhm. To by hodil na obe. Máš Battle Pass? Teraz nie. Ale akože môžem si ho kúpiť, lebo mám tie one z minulého Battle Passu našetrené, tie webaky. To som čo povedal. Webaky mám našetrené z minula. Dobre, moje. A tam je Obi-Wan Kenobi. Tak a môžem kúpiť. Ináč, ono je, nesmiel zóne, viete o tom? To tak, není bot. Tak neviem, kamoško. Opa. Koľko má života, keď 126 dostala damage? Tá ringlota a neskapala. Tak mi povedz, koľko má života. To mi vysvetlí, fakt. Čo ti, že ty zražal tak stichne? Lebo sú boli pretlaky. Jakože, čože hráš toto? Niekedy by si mohol dať Sea of Thieves, či ako? Sea of Thieves. A Sea of Thieves je dobré, keď sú fighty, inak je to celkom nuda, by som povedal. Hrám toto, lebo proste som si to chcel zahrať a... nejde, GTAčko, vieš. Nekupuj za chvíľu nová season? Hej, kedy bude nová season? Dominik Procházka, čo máš zlatý? Teby som mal poslať tú výhru, ne? Nejaký Sirčan sa stratil v búrke. Sirčan? Čo? Dead by day light? Ne, to vôbec. To vôbec, kámo. Jaj. Odzadu. Odzadu, big shoty odzadu. Oh. Jedného som dostal. Ty si mi dal trošku zabrať, ale pohra. Tieto kamene. A rámky budú kedy? Hej, zrazu všetci chcete so mnou všetko hrať. Čo som ja, robot? Dávaš to? Hej, tá zóna ide... No, ide v zóne. Pretlaky, big pretlak, brick. Help me, please. Okay. Help mama. To čo má za skurvenú zbraň táto? Minus, ďakujem. Aha. Thanks for help. Degi, 3 mesiace? Budeš pozerať majstrov sveta hokej? Áno, ale ja fandím USA. To celkom slabé pretlaky, ale... No. A tak dobre, ale tak ona mala nejaký kanón, či čo to bolo, však mi to dávalo strašné damage. Tu je predo mnou jeden.
Už je dosť nahitovaný. Nice! Tak si dáva, to je úvod. Akože sme nejaký až moc dobrí na túto hru, poďme. A to, že sú to boty. Lebo hráme s botmi, chápeš? Ne, to, nechcem to počuť takúto. Takú... Ale jasné, kámo, toto nejsú hráči. To, ne, to akože podľa mňa, že tak 4 ľudia zo všetkých 500, čo sme zabili, sú proste hráči. Teda, no hej, hej, určite. Je to zvažné, ale to ja si to nechcem priznať. Čo dáme ešte jednu, či už minus? Asi, hotovo. Ideme ešte urobiť ten giveaway o mikinku. Jaj, dobre. Ďakujem vám za hry, bolo to fajn, bolo to yes. Super, určite si to môžeme zopakovať. OK. Pa, pa. No, čaute. Čauko. OK, chat, dáme giveaway. Give it away now. Dobre, čet, ideme na to. Neviem, bavilo vás to? Bavil vás ten Fortnite? Čo ja viem, akože podľa mňa je to fun. Je to fun, len asi by som mal už nehrať s botmi. Teda, ne, že moji spoluhráči boli boti, ale že proti botom, tak som to myslel. To čo je v tom čete? Už rozumiem, prečo skoro v kuse bývač len čet? Jednou za čas sa to dá? Hej, jednou za čas oddych od RPčka je celkom safe, podľa mňa si myslím. Mne výhru, ako chceš, no, že vraj je toto zoznamka. Čakaj, počúvaj, dvaja chalani tu mali niečo vyhrať a nevyhrali to. A... Teda ne, že nevyhrali, ale nemohli si to zobrať. Lebo nemali počítač. Či PlayStation, či čo. No, to je jedno. Ideme na to, chat. Dávam Nightbota. Chat, teraz je to akože veľká halus, lebo jeden z vás, podmienky sú nasledovné. Ja teraz setnem pravidlá. Prvá podmienka je mať Discord. A ten Discord mať pripravený, aby ak náhodou vyhráte, ho napíšete do chatu. Ja vás na tom Discorde vám napíšem a poriešime ďalšie veci. Ten balík nebudem posielať ja, bude ho posielať agentúra. Hej? Čiže to je prvé pravidlo, mať Discord. Keď nemáš Discord, papa. Like, odber, koment. Musíte mať najväčšieho člena, T2, teda T3. Ne, srandujem, dobre. Keyword bude Mikina. Ktokoľvek napíše od teraz do chatu Mikina, tak sa zapája do giveawayu o one and only gaming hoodie. One and only gaming hoodie. Veľký balík Dr. Max. Big hoodie. Robil som vlog o tejto mikine. Pol roka sme urobili s Máriou Štvrteckou. Maja Štvrtecka na Instagrame. Bežte ju čeknú, bežte hoď followík. Označoval som ju na dnešných storkách. Parádička. Jeden z vás toto bude mať. Jeden jediný z vás bude mať takúto mikinu. Iba jeden človek. Či už baba alebo chalán. Jeden jediný. Aby to bolo fair and square, tak channel member luck zvýšime na 3, čiže členovia
majú o 3-krát väčšiu šancu a regular viewers, to znamená, že ľudia, ktorí chodia často na tento stream, majú o 2-krát väčšiu šancu na výhru. OK? ...99 ľudí zatiaľ napísalo Mikina do chatu. Ak sa chcete zapojiť do giveaway, stačí iba raz, stačí to iba raz napísať. Ten Nightbot vás vezme. Vezme vás do úvahy. Normálne všetko malým, jak je to napísané Mikina. Dobre, chat. Máte pripravený modom plus šance na výhru? Modom to nejde zväčšiť, prepáč mi, Blacky. Ale tak si medzi týmito. Medzi... Submi. Peter Tacina, ďakujem ti krásne, za členstvo, vítaj u nás, môj zlatý, čau. Dobre, chat, posledné sekundy. Last seconds. Posledných 10 sekúnd. Mike Vich, ďakujem krásne za členstvo, díky moc. Peter podvádza. Dobre, dáme ešte minútu, poslednú minútu. Poslednú minútu. Nejde, neviem to, vám to, vieš. Počkaj. Neviem, čo. A však si tu? Blacky je tu? Aj Memdev si tu? Tak čo plačkáte? Môžem dať channel member luck a regular luck. Vidíš tu niekde mod luck? No tak neplačeme, dobre? Dobre, poslednú pol minúty. Tak keď ešte minúta, tak všetci aspoň dvakrát napísať Mikina. Nemusíte to spamovať, chat. Stačí to napísať raz. Raz. My si to zaslúžime. Blacky, Memdev. Viete, že vás mám rád, ale nevymýšľajte, lebo... Dobre, posledných 5 sekúnd. Rolujeme víťaza Mikiny. Je to totálne random, ktokoľvek z vás to môže vyhrať. Takže som veľmi zvedavý, kto to vyhrá. Som veľmi zvedavý, že kto toto vyhrá. Počúvajte, ak... A ani to nepoviem. Rolujem chat, rolujem. 3, 2, 1, rolling. Kamil Kopkas. Kamilko, Kamil si tu? Máš Discord? Kamil, napíš niečo do chatu. Á, máš Discord, Kamil? Kamil tu není, ani nikdy nebol. Vidím, že si napísal Kamil do chatu. Hoď mi tvoj Discord, prosím ťa, do chatíku. Gratulujem ti. Úžasná vec. Subovia majú asi nula šancu, keď normál vyhral. Kámo, ježiš, vážne, Vladko, ty budeš plakať. Idem plakať do kuta, mohol som zarobiť, že by som selol. Kamil hovoril, že on nosí XS, že mu to netreba. No čo, Kamilko, hodíš mi ten Discordik nejako? Nech si ťa môžem pridať a napísať ti. Či máš Discord? Kámo, keď nemáš Discord, tak musím rolovať. Ak nemáš Discord, Kamil, tak musím rolovať znovu. Á, má Discord. Už ste sa tešili, chat. Už ste sa tešili. Dobre, kopírujem ťa. Rovno si ťa aj pridávam, takže si pozri... Pozri si tieto. Friend requesty. Poslal som ti request, Kamil. Gratulujem ti. Ostatní, nebuďte smutní. Neplačeme. Stáva sa. Je to random. Gratulujem. Kamil. A vám ďakujem za dnešný stream, bol to fajn, ja som si to užil, Fortnite chill, no big deal.
Zajtra sa nevidíme, sobotu sa nevidíme, v nedeľu sa nevidíme, pondelok sa nevidíme, útorok sa nevidíme. Budú zostrihy. A zajtra asi vyjde nové video, ak ho stihnem dostrihať. Líkol som si Discord, ale Blacky však mám na svojom Discorde. Však na mojom Discorde je môj Discord, takže si ma ľudia môžu kliknúť a poslať mi request. Majte sa, čo je dobrú noc, vidíme sa. A počkajte, ak chcete, inak kúknem, či niekto streamuje vlastne. Who stream? Šmelina streamuje? Tak bežte kúkať RP. Keď chcete kúkať RP, tak bežte kúkať RP. Aha, ale oni hrajú Red Dead Redemption. Tak nič, chat. Majte sa krásne. Papa, chat. Dobrú noc.